Slavnostné otvorenie prvého ročníka Pohoda Indoor Camping Festivalu. Dúfam, že ste sa cítite dobre v našich členových táboroch. Sme radi, že ste tu práve vy. A verím, že sa to bude páčiť, toto otvorenie skupiny Talk Show, ktorej sa dostalo tej veľkej cti, že zahrá ako prvá na takomto type festivalu možno až na svete. Takže vítajte, dúfam, že tu prežijeme pekné dni spolu do nedele. Vždycky celý ten rok to šťastie šetril na leto a naraz prišiel strašne krásny október a s divadielkom a naraz Miško mi volá v októbri, že v novembri bude, ja tomu hovorím, že vnútorná pohoda, že vnútri je taká pohodička. A ja hovorím, no a prečo by som mal čakať rok? A pozri sa, je tu november a na tomto pódiu začína, ja som to nazval vnútorná pohoda a prvá kapela, čo tu dnes vystúpi, je Krokes Polska.